Častníci bývajú veľmi vtipní, pretože čo iné im nakoniec zostáva. A posledného vtipného som zažil nedávno, keď som v reštaurácii ešte za čias, keď sme mohli normálne chodiť do reštaurácii, si dal niečo a potom som zakričal na ňo: pán hlavný, chcem zaplatiť. A on povedal: to je od vás milé.